Ďalší výnimočný, zaujímavý a hlavne zmysluplný deň prežili žiaci základnej školy s materskou školou Hurbanova. V utorok sa tam konal Deň remesiel, respektíve Deň povolaní. Deň remesiel prebiehal na prvom stupni a záštitu nad ním prevzala zanietená pani učiteľka Veronika Bugajová, ktorá všetko pripravila do najmenšieho detailu. Mali sme 13 stanovišť. Každé stanovište zastávalo buď funkciu nejakého tradičného remesla alebo ľudovej tvorivosti. Deti napríklad tkali, vyrábali domčeky podobné tým, ktoré sú v skanzane, šili alebo maľovali ľudové kroje, zdobili kraslice, vyrábali tradičné fašiangové pokrmy a mnoho iného. Kraslice, ja som zvolila, že som si dala vajíčko z papiera, ktoré som vymalovala a potom som vlastne spravila, že papier som si vlastne troška zrolkovala a potom som si ho postupne začala lepiť. A to si ako prišla na takúto zaujímavú techniku? Inšpirovala som sa tam od iného stola chalami, ktorí si takto zase krepový papier. Vyrábam z papiera takéto ozdoby a už to mám skoro dorobené. Mám tu 6-týždňovú vnúčku a tá doniesla nejaké ozdoby, tak mňa tu pozvali. Ja pozerám, že vy máte naozaj zázračné ruky. Tak povedzte, čo všetko sa dá vlastne z toho papiera vyrobiť? Dajú sa robiť vianočné ozdoby, dajú sa obrazy, dajú sa všetko prakticky, všetko sa dá vyrobiť. Ja mám takú ihlu a tento papier dokrutím tak a potom to tu nalepím, ako zlepím a potom nalepím. Budeš si niečo takéto vyrábať aj doma? No, môžem si. Som veľmi šťastná, že sa deckám páčilo, naozaj vyrobili úžasné veci, takže som na nich všetkých pyšná, aj na kolegov, aj na decka. Nemenej zaujímavé to mali aj žiaci druhého stupňa, kde sa už program viac prispôsobil ich budúcemu smerovaniu. Pre nich zas program pripravila oduševnelá pani učiteľka a kariérna poradkyňa v jednom Martina Pavlíková a opäť to zvládla na výbornú. Piatakom a šiestakom sme pozvali také typy povolaní, ktoré sú pre nich atraktívne. Policajtov, záchranárov, profesionálneho športovca, hasičov, no a DJ-ov. Pre siedmakov sme pripravili úplnú novinku a to je tzv. Cesta knihy. Čiže najprv mali besedu so spisovateľom a následne išli na exkurziu priamo do centrály Martinusu alebo do Neografie, kde prakticky prešli celou tou výrobou knihy až po naloženie vlastne do auta k zákazníkovi. Hej, takže chráni ma to základné orgány, čo sú srdce a brucho, hej. Väčšina tieto veci, tohto chláni, hej. 8. a 9. mali opäť možnosť priamo v škole privítať zástupcov viacerých stredných škôl, či už z Martina alebo blízkych miest. Je to 9 stredných škôl, kde naozaj im predstavia rôzne odbory, ktoré môžu tí žiaci na nich študovať. Podľa mňa to veľa akože žiakom 9. a 8. ročníka dalo, že si mohli pozrieť tie školy. A myslím si, že je to dobrá vec a nie každá škola má takúto príležitosť. Ma to veľmi baví tento deň, pretože máme ho už aj minulý rok sme ho mali ako osmáci, to sme si už mohli prekúknúť tie školy a tento rok už je to úplne iné ako minulý rok, takže je to iný zážitok. Čiže aj ti to pomôže pri tom rozhodovaní sa, alebo ty si už rozhodnutá dávno predtým? No teraz som ešte viacej nerozhodná, pretože som bola rozhodnutá, ale teraz mi to dalo niečo úplne iné, čo som sa možno viacej v tom videla. Ja som bola už rozhodnutá, že pôjdem na umeleckú, ale stále som nemala ešte vybrať tie dve školy. A teraz nám tu pani z CPPčka pomohla a ukázala, takže už mám aj tie dve školy, ktoré som hľadala. Naozaj tie deti, keď to vidia na jednom mieste a v presnom čase majú možnosť sa pýtať, vidieť, vyskúšať si, dostanú najlepšie informácie, sú vo vlastnej škole, tí ľudia prídu sem k ním, čiže naozaj nemajú ani nejakú obavu sa pýtať a to znamená, že je to pre nich veľmi dobrá skúsenosť. Na 8-ročné gymnázium Jozefa Letricha prúdili v pondelok podvečer desiatky piatakov v sprievode svojich rodičov. Už o pár týždňov budú mnohí z nich robiť prijímacie skúšky. Martinská stredná škola vyšla uchádzačom v ústrety a umožnila im nahliadnúť do svojich priestorov. Rozhodla som sa aj vyskúšať ísť na gymnázium, lebo aj učiteľka mi vravila, že som múdra, že by mi to možno išlo. Tak mi dala, ako mamina povedala, že takého chrobáka do hlavy, tak som to išla vyskúšať. Tak sa
idem pozrieť, ako toto vyzerá. Ja, keď budem veľká, by som chcela byť doktorka a potrebujem vlastne nejaké gymnázium. Takže preto som sa rozhodla to vyskúšať tiež a vlastne pozrieť sa sem, ako to tu vyzerá. Už štandardne rodičia majú stretnutie s vedením školy, kde im predstavujeme taký program rozvoja školy, program rozvoja žiakov, taký hodnotový systém školy a stratégiu. A deti zase sú v opatere svojich starších, možno že budúcich spolužiakov, primánikov, ktorí pre nich pripravili ukážky interaktívneho vyučovania jednotlivých predmetov našej škole. V piatich centrách si pripravili žiaci gymnázia so svojimi pedagógmi zaujímavé aktivity, hry, pokusy a ukážky ich záujmovej práce. Tak teraz. No, táto reakcia je vysoko endotermická. Pripravili sme si pre nich pokus slonia zubná pasta, ktorý vlastne funguje na princípe sopky, či nám to krásne vyšumelo a používali sme na to peroxid vodíka, jodid draselný a klasickú jar. Čo hovorili na to deti? Boli veľmi spokojné, páčil sa im pokus. Zatiaľ sme sa boli pozrieť na chémiu, tak to bolo zaujímavé, ukázali nám nejaké pokusy a tak, takže je to zaujímavé a dobré. Videli sme tam sloniu pastu, potom sme videli, ako sa nafukuje rukavica pri octe a sode bikarbóne napríklad. A ešte sme napríklad videli, že takého chemického chameleóna, to bolo pri sfarbení nejakých tých látok. Nechýbalo stanovište zamerané na jazyky, kde museli porozumieť hovorovej angličtine a hravým spôsobom si precvičili cudzí jazyk. A možní budúci gymnazisti si vyskúšali aj fyzikálne pokusy. Ukazujeme tu rezanie polystyrenu za vplyvu elektriny a ukazujeme tu aj rozdiel, že kým to nie je zapojené, tak dovtedy to nefunguje a netreba vôbec natlačiť. Je to aj krehké, ale netreba na to tlačiť, lebo ide to veľmi ľahko a rýchlo. Deti boli milo prekvapené, ale ako snažili sa to najmä nerozbiť, ale taký nový zážitok pre nich. Záujemcov o štúdium na 8-ročnom gymnáziu býva zvyčajne dvojnásobne viac, čo prevyšuje možnosti prijatia dieťaťa na školu. My máme teraz plán výkonov na budúci školský rok 56 žiakov. Štandardne sa nám hlási tak 120-130 detí, záleží od jednotlivého populačného ročníka. Gymnázium Jozefa Letricha je stredne veľká škola. Navštevuje ju 420 žiakov, trieda má približne 28 detí. Je to taký prirodzený stav. V tých nižších ročníkoch od prímy po kvartu máme aj špeciálne uspôsobený školský vzdelávací program, ale aj lavice, ktoré majú skôr charakter takých učebných centier. A v tých vyšších ročníkoch je to už taká klasika, kde sa už pomlčky pripravujú aj na maturitnú skúšku. Duševné zdravie tínedžerov ovplyvňujú v súčasnosti pocity osamelosti, túžba niekam patriť, tlak na výkon i falošný obraz sociálnych sietí. V Centre poradenstva a prevencie v Martine, ktoré poskytuje bezplatné psychologické, špeciálne pedagogické i logopedické a kariérne poradenstvo, sa venujú už približne rok mladým ľuďom od 15 do 19 rokov formou podpornej skupiny. Tínedžerská klubovňa alebo tá podporné zážitkové skupiny pre tínedžerov, ktoré sa teda v nej hlavne teda organizujú, sú vlastne koncept pomoci pre decka na podporu duševného zdravia, nakoľko vlastne vnímame akoby enormný náraz vlastne ťažkostí u dospievajúcich ohľadom vlastne celkový taký náraz ohľadom nejakých poruch v oblasti duševného zdravia, ale takisto aj to, že tie decka sa skrátka dneska nemajú dobre. Prichádzajú sem tínedžeri, ktorí prežívajú stres v škole, problémy v rodine alebo jednoducho cítia, že nikam nepatria. Zároveň sa každý deň vo virtuálnom svete stretávajú s dokonalým obrazom sveta, ktorý má veľa nástrah. Riešia pandémiu, klimatickú krízu i vojnu na Ukrajine. Túžia byť súčasťou skupiny, rodiny aj diania v spoločnosti. Potrebujú sa učiť vytvárať si vzájomné vzťahy s inými. Tie im napomáha budovať práve prítomnosť v tínedžerskej klubovni medzi rovesníkmi. Snažíme sa nejakým spôsobom vytvoriť nejaké bezpečné miesto, kde môžu vlastne zazdieľať svoje emócie, akékoľvek nech sú. Naša klubovňa nejakým spôsobom funguje teda tak, že alebo teda naše skupinky, že detská sa stretávajú raz do týždňa, vždycky vlastne štvrtky, od vlastne 15. do 17. čiže sú to 2 hodiny a vlastne 12 týždňov. Čiže je to 12 týždňov, kde 12 tínedžerov nejakým spôsobom spolu robí nejaké aktivity. K aktivitám v klubovni patrí arteterapia, zvládanie záťaže, muzikoterapia, ale aj animoterapia s Ježkom.
Klubovňa sa otvára už o 2:30, to znamená, že môžu prísť vlastne o 30 minút skôr. Môžu si zahrať spoločenskú hru, dať si čaj, zobrať si ježka, maľovať si antistresové maľovanky, skrátka byť v podstate nejakým spôsobom niekde v nejakom bezpečnom vlastne mieste, kde im je fajn. A vlastne o 3:00 sa začína skupinka. A vlastne vždy začíname v kruhu, rozprávame sa, aký mal kto deň, čo zažil, čo by chcel zažiť a tak ďalej. A vlastne ako sa nejakým spôsobom majú. A vlastne potom v podstate vždy sa venujeme nejakým aktivitám, ktoré majú vlastne konkrétne nejaký cieľ. Hej, čiže to je nejaká komunikácia, riešenie konfliktov, empatia. Ako hovorí špeciálna pedagogička, dnešné deti majú problém aj s adaptáciou, teda prispôsobiť sa novým podmienkám. A vlastne preto je tá každá skupinka úplne iná, že vlastne ich tak nejakým spôsobom nenápadne vystavujeme tomu, že vlastne nevieš, čo budeme dneska robiť, ale je to v pohode, lebo budeš na tomto mieste, vieš, že tam budú títo ľudia a že vlastne tam bude tento ježko, ale že vlastne, že to vieš zvládnuť. Aj teraz vlastne mi tínedžerka hovorila, že ja som si myslela, že aké to bude náročné, že vlastne, že nejakým spôsobom, že ako to teda zvládnem, hej, že niektoré tie aktivity, a ja som to dala a úplne taká pyšná vlastne, hovorím, áno, že vy všetci ste to dali, že fakt, že neskutočné premeny sú vlastne u tých detí, detka, ktoré nechodili do školy, začínajú pomaličky chodiť do školy. Tínedžerskú klubovňu navštevovalo už 50 mladých ľudí aj z iných miest. Vznikli nové priateľstvá, nové radosti i výzvy. Do klubovne môže prísť hocikto, aj dieťa s duševným ochorením. A táto skupinka je vlastne také, akoby, že to, čo môže u toho psychologa dostať, také porozumenie, takú tú podporu, takéto bezpečné miesto, kde nemusí mať akúkoľvek masku na sebe, práve že naopak nech prídu proste bez tej masky a vlastne s emóciou, ktorú majú. A je to úplne v poriadku, že vlastne každý máme úplne inú emóciu. Niekedy sme šťastní, niekedy sme smutní. A každý z nás máme niekedy zlý deň a vlastne snažíme sa normalizovať aj medzi tými deckami, že je normálne mať proste deň blbec, že je to úplne v poriadku a že niekedy také dni sú, hej, a že preto dôležité vedieť, čo nám nejakým spôsobom v tej chvíli pomáha. A to decka vlastne potom tak povedia, hej, že pomáha mi kreslenie, pomáha mi tvorenie, pomáha mi, ja neviem, hranie sa s ježkom, byť so zvieraťom, s kamarátmi. Vďaka komplexnému prístupu lekárov, ktorí nasadia správnu liečbu, vďaka individuálnej terapii, ale aj vďaka tínedžerskej podpornej skupine, získava dieťa dôveru a začína si budovať vzťahy. Martinské divadlo, ktoré v tomto roku slávi vzácne 80. narodeniny, si tento významný medzník pripomína aj výstavou inštalovanou vo dvorane Národného domu. Tá približuje vznik Slovenského komorného divadla a aj tie počiatky, kedy ústredie slovenských ochotníckych divadiel žiadalo vtedajšie ministerstvo vnútra slovenského štátu o udelenie koncesie. Aby sa mohlo divadlo sprofesionalizovať, čo sa v 43. a 44. roku darilo sprocesovať. Znamenalo to veľký úspech pre divadlo a pre slovenské divadelníctvo ako také, ale samozrejme v tých neľahkých časoch, kedy to vznikalo, tak narazilo Slovenské komorné divadlo okamžite na problémy, keďže ešte počas druhej svetovej vojny hneď ako prvý titul uviedli Verhaerenovho Filipa II. V režii Andrea Bagara, čo bola hra protitotalitná, protirežimistická a vtedajšia vláda samozrejme okamžite hneď inscenáciu a takmer aj divadlo zakázala, takže tesne po udelení tej koncesie sme museli bojovať o svoju existenciu. Čo vlastne je trošku paralela aj do dnešných časov, kedy tá kultúra nemá na ružiach ustlané a nikdy nebude mať asi, ale my sme pripravení. V rámci výstavy môžu diváci okrem spomínaných historických dokumentov hovoriacich o založení divadla vidieť aj tri vybrané významné osobnosti, ktoré boli a navždy budú späté s Martinským slovenským komorným divadlom. Ako prezradil Tibor Kubička, tých osobností za 80 rokov by samozrejme bolo viac, no bez týchto by Martinské divadlo nebolo divadlom. Dvoch režisérov Miloša Pietora, Ivana Petrovického a tento rok aj jubilujúceho, pretože bude 110. výročie narodenia Jozefa Kronera. A preto sme vybrali aj výstavu Jozefa Kronera a najmä jeho inscenácie, ktoré vytvoril tu v Martinskom divadle. Martinské divadlo je známe aj tým, že na jeho doskách, ktoré znamenajú svet, začínali mnohí herci, neskôr významné herecké legendy. Áno, jednak samozrejme tá podesta slovenského spevokolu, takže to slovenské divadlo ešte pred vznikom Slovenského národného divadla v 1920. sa už v Martine od 1871. formovala a liahla. A potom aj za čas už profesionálneho divadla Slovenského komorného od 1944. či už to bol pán Kroner alebo viaceré osobnosti Hana Meličková a ľudia, ktorí s Martinom mali čo to spoločné, končili potom na tej prvej
našej národnej scéne. A je tomu tak aj dodnes a my môžeme povedať, že naozaj mnoho hercov a režisérov, ktorí potom pôsobili v Národnom divadle alebo aj v Čechách, v Prahe, nikdy na to Martinské divadlo nezabúdajú. My ich budeme mať možnosť mnohých z nich aj práve privítať na našich oslavách, to budeme radi. A vždy toho, ten kus srdiečka, to sme radi, im ostáva v tom Martine a v Martinskom divadle. Takže my sme dokonca radi, nebereme to ako akože smútok, že by odchádzali od nás, ale práve naopak prajeme im to a Martinské divadlo je taká liaheň a od nás sa odchádza iba do Národného. Tanečná súťaž pod záštitou Slovenského zväzu tanečných športov dala priestor približne 500 mladým ľuďom. V sobotu si na javisku v Strojári zatancovali tanečníci z 22 tanečných klubov z celého Slovenska. Organizátorom bol tanečný klub Martiko New Age, ktorý sa veľmi úspešne pohybuje na tanečnej scéne už pár rokov a získava ocenenie za ocenením. Deti aj mladí ľudia mali možnosť ukázať svoju jedinečnosť a tanečné umenie na súťaži Show Your Flow. Je to iba hip-hop. Hip-hop je naozaj veľmi obľúbená tanečná disciplína, ale je to aj také trošku obmenené, lebo tancujeme v solových, duo, aj v skupinových kategóriách. 48 tanečníkov tu máme a máme tu najmä deti zarade vo freestyle-ových disciplínach, keď tancujú vlastne v solách, v battle. A zopár dui tu máme, zopár dvojic. Budem freestylovať, pôjdem solo, 1v1 battle a aj 2v2 battle a užijem si to a bude to sranda. Mňa najviac baví vlastne hip-hop, ktorému sa snažíme venovať a ten sa snažíme pretvárať do toho, čo robím. Ja som sa vrátil v tancu po asi dvoch rokoch, troch a toto je moja prvá akcia a nemám pripravené žiadne triky, skôr sa idem iba unášať. Táto súťaž sa mi páči na pomery niektorých súťaží až moc mi príde, lebo myslím si, že to máme veľmi dobre zorganizované. Aj organizácia, aj vlastne tanečníci, tu je veľmi kvalitná. Každý tanečník sa prezentoval svojim vlastným prejavom. Začínalo sa kategóriou mini a 7-ročnými deťmi, no predviedli sa aj tanečníci, ktorí sa blížia k 30-ke. Všetci boli skvelí a všetci sa cítili, že sú súčasťou hip-hop komunity. Tí najlepší z najlepších získali hodnotné ceny. Súťaž prebieha nad naše očakávania. Tá hip-hopová komunita je veľmi priateľská. Je tam určite taká zdravá rivalita medzi tanečníkmi, ale zároveň taká pohodová atmosféra, nálada a v tom sa nesie aj celá súťaž. Ten tanec a takéto to verejné vystupovanie, súťaženie má veľmi dobrý vplyv potom pre tanečníkov aj ďalej do života. Minulotýžňové tréningy v Martinskom sajklube boli pre všetkých vyznávačov jiu-jitsu špecifické a výnimočné. Počas absolvovania súťaži v rámci Európy si zastávku aj v Martine urobil šampión Jaime Canuto, ktorý je považovaný za to najlepšie, čo v brazílskom jiu-jitsu existuje. No a teda tak menší, ako aj väčší vyznávači tohto umenia mali zážitok, aký sa len tak hocikedy nepodarí. Je to ten top level svetový, ktorý má povyhrávané x medzinárodných a svetových súťaží. Čiže jednak pre tie deti je to naozaj, ako pravíte, zážitok, lebo už dneska každý si nájde, tento vyhral toľkokrát vyhral, toľkokrát prehral. Čiže je to zážitok. Hej? A samozrejme aj pre všetkých zápasníkov je to prínos, aj nejaká pridaná hodnota. Bolo to pre mňa dobré, zistil som aj to, čo som ešte poriadne nevedel, tak som si to mohol vyskúšať, lebo mi nechal na to priestor. Pre mňa to bol veľký zážitok sa naučiť nové techniky. Bol to aj vlastne, som si mohla precvičiť angličtinu a naučiť sa nejaké veci do života. Bol to pre mňa niečo nové, pretože som také ešte nikdy nič neskúšal. V čom to bolo iné? Bolo to v tom, že som zapasil s niekým väčším a že bol úplne z inej krajiny. Ja som s ním bola len včera, lebo dneska si to zobrali malí chalani na starosť.
A neviem ako, ale tiež to bolo zase iné, lebo je väčší, takže aj dokáže robiť nejaké techniky, čo by som ja napríklad nevedela robiť na nej. Ale bolo to také zase, že som sa naučila niečo nové. Prišiel som, lebo ma oslovil môj kamarát Mirko, či by som sa nezastavil a nepotešil deti i dospelých a nezatrénoval si s nimi. Ako tento borec ďalej prezradil, práca s deťmi ho vždy veľmi teší a naplňa a rovnako ho teší aj skutočnosť, keď v Martine videl toľko nadšených a pre jiu-jitsu zapálených, tak detí ako aj dospelých. Toto je moja druhá návšteva v tomto klube. Bol som tu 6 rokov dozadu. Pred pár dňami som absolvoval turnaj v Paríži a počas cesty späť som si tu po dohode s vašim trénerom urobil zastávku a všimol som si, ako sa tu všetci zlepšili. Podľa mňa je vtipný a je nám aj sympatický, pretože aj čo sa týka proste aj toho, ako to hovorí, aj nejaké vtipy a strašne sa mi páči, že vždycky keď začíname nejaké cvičenie, tak si tlieskame a ono to je také, že také nabudí to a je to také, že to tie deti aj pobaví. Bol dobrý, bol milý a hlavne nám hovoril, ako máme čo robiť. On vie ukázať presne, ktorý detail, kde kto robí chybu, napraviť ho, vysvetliť. Hej, respektíve ukáže iné možnosti, hej, niekto sa naučí, keď robí tak, on to ukáže takto, takto, takto. A ten človek si už potom vyberie, že čo jemu priamo vyhovuje. Ale na to, aby odstránil chybičky a detaily, sú to absolútne odborníci. A on nám prezradil, že on tu bol 6 rokov dozadu a že za ten čas si všimol, aký progres aj vďaka vám zaznamenali tie deti. Čiže zrejme to teší. No určite, tak tešia výsledky v prvom rade, hej, akože chodíme po súťažiach, takže tie výsledky sú.